Nachádzame sa v mestskej časti Erča a tu práve prebieha v tomto hotelíku pod Malými Karpatami, to vám takto ukážem, prebieha turnaj bratislavské šachové leto. No a ešte sa dohráva zo party. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako sa deťom darí, ide im to fantasticky. Keďže je pekné počasie, tak aj vonku, musíme byť teraz potišie. To už sú dohráte partie. Tu sa ešte bojuje. Šachovnice číslo 1. Pohár pre víťaza. Rozhodcovia. Rozhodcovia, pozdravte nás do videa. Dobre, dobre, takže Jožko tu nie je pre svojho zamestnávateľa, keby niečo. A ideme ďalej, tu máme ďalšieho rozhodcu a máme tu aj víťaza, ktorý teda vyhral. Ríško, ty si dneska vyhral. Ako sa ti darilo? Ešte raz? Ako sa ti darilo dneska? Čo no, sa stalo v partii? V partii sa stalo akurát to, že on proste spravil prvú chybu takú, že on potiahol damu tak, že si nevšimol, že dostane damu do väzby. On potiahol napríklad dama E7 a ja som mu dal potom strelcom damu do väzby. Aha. Potom o tú dámu prišiel a chcel niečo ešte vyskúšať, ale ako neuvedomil si, že keď ja zoberiem tú dámu, tak je šach. No tak, potom spravil ďalšiu chybu takú, že ja som napadol dve veže a on mal vlastne iba dve možnosti, buď ísť vežou na F alebo na H8 a vlastne on nespravil ani jednu. A ona proste, neviem, potiahol jazdcom asi. A ja som potom vyhodil jednu vežu, potom on prekryl šach vežou a potom som mu ešte strelca vyhodil. No dobre, gratulujeme ti teda k peknej partii. A koľko máš bodov aktuálne v turnaji? Dva. A ty si hovoril, že sa ti podarilo taký husársky kúsok. Čo to je? Že budeš mať čo? Elo, no hej. Tá, teší sa? Ja to strašne. Dobre, dobre, tak nech sa ti darí ešte. A tuto hneď po boku máme rozhodcu, trénera. Ja hram s ním. Jonathan. Ja som mnou. Áno. Vyhráte spolu, no tak to bude. Prehráš. Jonathan, ako vidíš ty z tvojho pohľadu tento turnaj? Tak je to dosť zaujímavé. Deti, ktoré sa prihlasili, sú tu aj šachisti, ktorí už majú nejaké elo, hrávali lige. A zároveň aj šachisti, ktorí ešte elo nemajú. Takže si myslím, že to je také ako keby dobré pre nich, že si skúsia s niekým zahrať a zároveň môžu získať to elo. Mne sa páči, že tu sa hrá vlastne vonku, ako ty vnímaš turnaj vonku pod holým nebom. No, vlastne toto je druhý týždeň turnaja a hrali sme minulý týždeň vnútri. Teraz hráme vonku a je to myslím si, že lepšie, hlavne ten čerstvý vzduch a slnko, keď tak ťa ohreje alebo niečo, je to také príjemné. OK. Ideme, ďakujem ti veľmi pekne, ideme ešte tuto, vybehneme za asi líderom turnaja, Peťo. Peťo, líder turnaja. Si líder turnaja, alebo nie si? Tak asi áno, pokiaľ. Tak asi áno, dobre, dobre, ako sa ti páči tento turnaj? Ako fajn, skvelá atmosféra tu je. Hej, dobre, tak môžeš nám dať taký akože palec hore. Tak nech sa ti darí ešte, čau. Ale musím dávať pozor, toto trošku mi hovorí. A ideme sa pozrieť ešte do... Ja sa takto natočím na seba. Dám si okuláre, lebo samozrejme svíti slnko. A ideme sa pozrieť vedľa, lebo tu sa analýzuje. Silno analýzuje, teda aspoň tak som to videl, keď som pred chvíľočkou odtiaľ išiel. Je to tu síce vráči, úplne tak hore, tak zapadnuté. Ale neskutočné, pekné prostredie. Je to vlastne chránená dielňa. Áno, a tu máme už borcov, takže hneď ideme na nich. Kamero a tu sa samozrejme analýzujeme. Máme tu D4, D5. Jaditeľa turnaja, zároveň nášho trénera Martina. Martin, pochvál sa svojim turnajom. Teraz máš jedinečnú šancu. Je to absolútne skvelý turnaj na absolútne majstrovskej úrovni. Hrajú tu mladé šachové nádeje, ktoré majú pred sebou skvelú budúcnosť. Pre niektorých je to nový turnaj, prvýkrát na takomto niečom sa zúčastňujú a niektorí sú už trošku viac ostrieľaní, ale je to super. OK, takže to bol Martin a my sa tým pádom takto pomaličky vzdialujeme od hotela Bivio, keby ste teda boli náhodou v Bratislave, v Rači,
veľmi, veľmi silno odporúčam Hotel Bivio, je to tu nádherné, krásne prostredie, príjemní ľudia, no a plus ešte teda takýto turnaj sa tu uskutočňuje a ja verím, že bude pokračovať táto tradícia aj budúci rok. Ako hovorí Mifík, čauky mňauky.